Poďme sa pozrieť, ako sa hrá hra Biodio. Je určená pre 1 až 6 hráčov od 10 rokov a zaberie 45 až 120 minút. V krabici nájdeme pravidlá a encyklopédiu. V encyklopédii sa nachádzajú informácie o všetkých zvieratách, ktoré nájdeme v tejto hre. Pravidlá pôsobia síce veľmi rozsiahlo, ale v skutočnosti sú jednoduché. V krabičke nájdeme iba karty. V podstate sú tu dva základné druhy kariet. A to sú karty prostredia a karty zvierat. Máme tu ešte aj karty na počítanie kôl. A posledným typom kariet sú bonusové karty, s ktorými ja zatiaľ nehrávam. K týmto základným kartám patria ešte aj karty, ktoré majú z hornej strany čiernu potlač a sú to tzv. Štartovacie karty. S tými začíname prvé kolo a potom všetky ďalšie kolá už hráme s týmito kartami. Na začiatku hry je vhodné všetky balíčky samostatne premiešať. Samozrejme okrem toho, ktorý nám určuje kolá. V balíčkoch sa teda nachádzajú karty prostredí a zvierat. Každá má svoje špecifika. Karty prostredí majú názov, majú svoje číslo. Toto číslo znamená, v ktorej zo 4 úrovní sa môžu tieto karty nachádzať. Medzi kartami máme špeciálnu kartu, ktorá sa volá Starý les, o tej si povieme neskôr. V ponuke máme niekoľko rôznych kariet. V prvej úrovni máme karty jazier a pôdy. V druhej úrovni nájdeme trávu a rieky. V tretej a v štvrtej úrovni máme skaly, ihličnatý les alebo listnatý les. Pozor, karty pre štvrtú úroveň sú označené štvorkou, karty pre tretiu úroveň sú označené trojkou. No a nakoniec tu máme už spomínaný Starý les. Pri kartách zvierat máme tých informácií troška viac. Máme tu názov, skupinu, do ktorej patrí toto zviera. Sú to napríklad hlodavce, vtáky, cicavce, chrobáky, menšie alebo väčšie a tak ďalej. Máme tu takisto čísla. Tie jednak značia na konci hry počet bodov, ale aj koľko musíme za danú kartu zaplatiť. Koniec koncov to isté platí aj pri týchto kartách. Za karty, ktoré chceme vykladať, totiž musíme platiť. Platí sa vždy o jednu kartu menej, ako udáva toto číslo. Takže za túto kartu by sme zaplatili 2 kartami, zatiaľ čo za kartu, na ktorej je jednotka, nemusíme platiť vôbec nič. To, kam môžeme umiestňovať karty zvierat, ak už máme umiestnené prostredie, nám určujú tieto bodky. V prípade včely ju môžeme uložiť na ktorúkoľvek zo 4 úrovní, ale takého tesára čierneho môžeme uložiť iba do 3. alebo 4. úrovne. Naopak rosničku zelenú zase iba do 1. alebo do 2. úrovne. Ďalšia informácia, ktorú máme na kartách je, v akom prostredí potrebuje dané zviera žiť. To znamená tento priesvitný krúžok s obrázkom toho prostredia. Takže rosnička zelená potrebuje žiť na 1. alebo 2. úrovni vo vode, takže v jazere alebo v rieke. Tesár čierny potrebuje pre svoj život, aby žil v starom lese a môže byť uložený na kartu ihličnatého alebo listnatého stromu. Bocian čierny môže žiť v lesoch alebo v skalách. To nám určuje tento prvý obrázok, tento prvý symbol. My tu ale máme tých symbolov viac. Sivé symboly nám označujú, čo potrebuje mať dané zviera vo svojom okolí na kartách okolo seba. V prípade vidry to znamená, že v jej okolí musí byť nejaká potrava. A keďže sú tieto bublinky spojené, znamená to, že stačí, ak naplníme jednu z týchto požiadaviek. Takže vidra potrebuje žiť v okolí rýb, obojživelníkov alebo hlodavcov. Myšiak, ktorý potrebuje žiť v starom lese, v listnatom alebo v ihličnatom, potrebuje ku svojmu prežitiu jedno z týchto zvierat. Zo skupiny rýb, plazov alebo hlodavcov. Včele stačí, ak ju uložíme na niektorú z týchto oblastí, ak životu nič iné nepotrebuje. Ale napríklad líšku môžeme uložiť iba do trávy alebo na skaly v 2. alebo v 3. úrovni. Vo svojom okolí však potrebuje mať listnatý alebo ihličnatý les a niektorú z týchto potráv. Sova dlhochvostá môže žiť na 3. alebo na 4. úrovni. Potrebuje byť umiestnená do starého lesa a je jedno na 3. alebo 4. úrovni, kam ju dáme. Ale v jej okolí musia byť ihličnaté stromy, zároveň listnaté stromy a niektorá z týchto potráv. Takže ak máme krúžok samostatne alebo bublinku samostatne, musíme naplniť každú. Ak ich máme prepojené, môžeme si vybrať. Do prvého kola si vyberáme karty zo štartovacích balíčkov. Karty si vyberáme tak, že potrebujeme 5 z jednej kôpky a 5 z druhej kôpky a minimálne jedna z každej kôpky musí mať číslo 1. Takže si vyberám 1, 2, 3, 4, 5. A keďže tu mám jednotku, tak tento výber je v poriadku. Tento balíček už nebudem do konca hry potrebovať. To isté urobíme aj s balíčkom prostredí. Premiešame ho a musíme si vybrať 5 kariet tak, aby aspoň jedna mala číslo 1. A keďže sme to splnili, tak aj tento balíček môžeme odložiť. Toto sú moje karty do prvého kola. Prvý krok, ktorý musím urobiť je, že zahájim hru tak, že si začnem vytvárať
prvú úroveň svojho ekosystému. Na prvej úrovni môže byť iba pôda alebo jazero a potrebujem v prvej úrovni mať 4 karty. Je na mne, aké to budú. Nesmiem zabudnúť vždy zaplatiť za karty toľko, koľko je potrebné. Prvú kartu uložím pôdu. Keďže má číslo 1, nemusím za ňu platiť. V každom ťahu mám 3 akcie. Môžem ich aj zopakovať. V tomto prípade teda urobím opakujúcu sa akciu a vyložím znova prostredie. Tentokrát to bude jazero a opäť, keďže má číslo 1, nemusím zaň platiť. Mojou treťou akciou bude, že vyložím zviera. Potočník potrebuje žiť v prvej alebo v druhej úrovni, ak svojmu životu potrebuje byť uložený na vodu. Takže sa mi perfektne hodí dať ho práve na jazero. Keď mám za sebou 3 akcie, končí sa kolo. Otočím teda kartu kôl a idem do druhého kola. Na ruke mám 7 kariet a musím si dobrať do 10. Je na mne, ktoré karty si vyberiem a koľko si z nich vyberiem. Dôležité je, že na začiatku kola budem mať opäť 10 kariet. V druhom kole uložím nad jazero trávu. Táto karta má číslo 2. Znamená to, že jednej karty sa musím zbaviť a zaplatiť ňou za to, že som mohla kartu vyložiť. A ja zaplatím touto kartou. A toto bola prvá akcia v tomto ťahu. Moja druhá akcia bude, že si vyložím ďalšiu kartu. A keďže má číslo 1, nemusím za ňu zaplatiť. A treťou akciou bude, že vyložím včelu samotárku, ktorá môže žiť v pôde alebo v tráve, v ihličnatom, v listnatom lese alebo v skalách. Na ktorejkoľvek úrovni, tak si ju pre tento moment uložím sem. Keďže má jednotku, nemusím za ňu platiť a týmto sa moje kolo skončilo. Otočím kartu, aby som nezabudla, že prechádzam do tretieho kola. Mám na ruke 6 kariet, takže si doberiem do 10. Prostredia môžem vždy ukladať len tam, kde už sa budú dotýkať nejakej karty. To znamená, že sem by som ju nemohla dať. Takže dám sem ihličnatý les. Tieto karty si dám bližšie k sebe. Už na ne nemusíte vidieť. A za túto kartu musím zaplatiť. Má číslo 3, takže musím zaplatiť 2 kartami. OK. Zaplatím týmito 2 a pokračujem v hre. Druhá moja akcia by mohla byť, že by som mohla uložiť diviaka, ktorý môže byť iba v druhej úrovni, v tráve, ak svojmu životu potrebuje ihličnatý alebo listnatý les mať vo svojom okolí. Čo to znamená okolie? Diviaka môžem uložiť sem, pretože ho ukladám na trávu v druhej úrovni, to som splnila, a potrebujem mať ihličnatý alebo listnatý les a ihličnatý les má priamo nad sebou. Ak chcem uložiť nejakú kartu, má spĺňať nejaké podmienky, tie podmienky okolia musia byť naplnené takýmto spôsobom. Alebo tú podmienku spĺňam vedľa z ktorejkoľvek strany, ale musí nadväzovať priamo, nemôže to byť až ďalšia karta, alebo v danom stĺpci toho prostredia. To znamená, že keby som aj tu mala napríklad skaly a ihličnatý les by bol až na 4. úrovni, tak stále naplňam podmienku tohoto zvieraťa, pretože vo svojom stĺpci má to, čo potrebuje. Tá karta je za 2 body, takže sa niektorej zbavím, aby som za ňu zaplatila. Mohla by som urobiť ešte jednu akciu. A ja urobím to, že vyložím do 3. úrovne ešte aj skaly a dám ich sem. A za túto kartu musím zaplatiť 2 kartami, pretože má na sebe číslo 3. Týmto sa končí 3. kolo a ideme do 4. kola. Na ruke mám 2 karty, takže z doberacích balíčkov podľa uváženia si doberiem 8 kariet. Z druhej úrovne tu mám rieku. Vyložím si ju sem a zaplatím za ňu 1 kartou. Ak chcem mať na konci hry vysoké skóre, je celkom fajn premýšľať aj nad tým, akých kariet sa vzdávam a ktoré si prípadne nechávam na ruke. Môj druhý krok by mohol byť, že sľuku lesnú uložím do 2. alebo 3. úrovne, do trávy alebo do ihličnatého alebo listnatého lesa, ale podmienkou je, že potrebuje vo svojom okolí veľké alebo malé chrobáky. Takúto podmienku naplňam, ak by som túto kartu uložila sem na ihličnatý les do 3. úrovne, pretože v tomto stĺpci sa nachádzajú malé chrobáky. Musím zaplatiť 1 kartou. A mám ešte jednu akciu k dispozícii. Uložím trávu, a to konkrétne sem, hej, potrebujem mať 4x4. A zaplatím 1 kartou, zaplatím mravcom. Skončilo sa 4. kolo, začína 5. Na ruke mám 4 karty, doberám do 10. Prvá akcia, ktorú urobím, bude, že tohoto strehúňa položím sem do pôdy, čo mi karta dovoluje, dať ho na prvú úroveň, do pôdy alebo trávy a zároveň potrebuje žrať malé chrobáky. Musím za ňo ale zaplatiť 1 kartou. Druhou akciou bude, že dám listnatý les sem do 3. úrovne a zaplatím 2 kartami. Ako tretiu akciu by som mohla urobiť to, že sa vzdám niektorých kariet, odhodím ich a vezmem si za ne nové. Túto akciu urobiť môžem, ale nemusím a ja túto akciu vynechám. Presúvame sa do 6. kola a ja si musím dobrať 5 kariet. Do 2. úrovne vyložím rieku
musím za ňu zaplatiť. A do 3. úrovne vyložím listnatý les. Za ten musím zaplatiť 2 kartami. A mojou 3. akciou by mohlo byť, že vyložím bobra do vodného prostredia v úrovni 1 alebo 2 a v jeho okolí bude listnatý les, čo spĺňam. A zaplatiť musím 2 kartami. Týmto sa skončilo 6. kolo a následuje 7. a ja si doberám karty do 10. Výborne, do 1. úrovne sa mi hodí jazero. Nemusím za nič platiť, ale nemám na ňo čo uložiť. Do 2. úrovne by som mohla uložiť jelenia do trávy, ak sa v jeho okolí nachádza listnatý alebo ihličnatý les. A túto podmienku by som splnila práve tu. Je v tráve a je pri ňom listnatý les. Zaplatiť musím 1 kartou. Tretia akcia, ktorú by som mohla urobiť je, že uložím svišťa do 3. úrovne na skaly a on potrebuje mať vo svojom okolí trávy alebo pôdu. A to spĺňam práve týmto prostredím. Zaplatiť musím 2 karty a toto kolo sa končí. Ideme do 8. kola a ja si doberám 6 kariet. Keďže 3., 2. a 1. úroveň, čo sa týka prostredí, už mám zaplnenú, tak všetky karty prostredí s týmito číslami už môžem dávať bokom a pripraviť si ich ako platidlá. Teraz by som rada urobila listnatý les v 4. úrovni a zaplatiť musím 4 kartami. Pardon, 3 kartami. Pretože je tu 4, zaplatiť musím 3 kartami. To by bola prvá akcia. Druhou akciou by mohlo byť, že sem do 4. úrovne vložím skaly a opäť zaplatím 3 kartami. Na ďalšiu akciu už nemám platidlo, takže toto kolo končí. Ideme do 9. kola a ja si doberám 8 kariet. Jednotky, dvojky a trojky prostredí môžem vylúčiť už ako platidlá. Keďže chcem mať karty, aby každá bola iná, tak tie, ktoré mám duplicitne, môžem pripraviť ako platidlá. Moja prvá akcia by mohla byť, že hlaváč bieloplutvy pôjde do 2. úrovne do vody, potrebuje k svojmu životu skaly, takže ho dám sem a zaplatím 1 kartou. Tento fešák sa mi už veľmi nehodí do hry, pretože potrebuje pôdu alebo trávu a tie mám všetky obsadené. Mám tu voľné iba jazero, takže z neho urobím platiacu kartu, dám si ho nabok. A z tohoto stĺpca urobím starý les. Ako? Kartu starý les podsuniem pod kartu 4. úrovne, zaplatím 4 karty a z celého tohto stĺpca sa stáva tzv. Starý les. Do starého lesa umiestňujeme zvieratá, ktoré majú toto označenie. Môžem, pokiaľ sa mi tam hodí iné zviera, vložiť tam aj zviera bez označenia, ale zvieratá, ktoré majú označenie starý les, môžu byť iba v starom lese, čiže iba v stĺpci, ktorý je označený starý les. V tomto kole už neuložím žiadnu kartu, pretože by som si chcela nechať orla skalného, ktorý potrebuje žiť v starom lese v horách, čiže tu. A ku svojmu prežitiu potrebuje mať vo svojom okolí cicavce, plazy alebo hlodavce. A to by som naplnila práve týmto svišťom. Takže v tomto momente končím kolo. Otáčam kartu a doberám si karty do 10. Opäť si najskôr vyselektujem prostredie 1, 2 a 3, ktorým budem neskôr platiť. A mám tu 2 ropuchy, takže takisto jednu vyberiem, aby bola na platenie. A teraz by som rada uložila orla skalného do starého lesa, do skal a budem mať k dispozícii hlodavce. Za túto kartu musím zaplatiť 4 karty a keďže som si vyložila tie, ktoré už nebudem potrebovať a sú akurát 4, tak nimi zaplatím. To bola prvá akcia tohto kola. Mám tu ropuchu, ktorá môže byť na 1. alebo 2. úrovni. Potrebuje byť alebo vo vode, alebo v tráve, prípadne pôde. Potrebuje vo svojom okolí listnaté alebo ihličnaté lesy a malé alebo veľké chrobáky. Ak by som dala ropuchu sem na vodu, vo svojom okolí má listnatý les a malé chrobáky. Úlohu spĺňa a ja potrebujem zaplatiť 2 kartami. To by bolo v tomto kole všetko, čo som chcela urobiť a presúvam sa do ďalšieho kola a doberám si karty do 10, takže 8 kariet. Opäť jednotky, dvojky a trojky dám nabok ako platidlá. Ja by som celkom rada urobila z tohoto starý les, takže si podložím kartu starého lesa pod 4. úroveň a zaplatím 4 kartami. To bola prvá akcia. A do starého lesa môžem teraz uložiť fúzača alpského do 3. alebo 4. úrovne v starom lese a potrebuje žiť na listnatom lese alebo na listnatých stromoch, takže ho dáme sem. Musím zaplatiť 3 karty. Potočníka už v hre mám, toho sa môžem zbaviť. Listnatý les v 4. úrovni 1 mám a asi sa ho zbavím. A vidra je za 2 body, tu nepotrebujem, zbavím sa jej. Ostala mi 1 karta, tu si chcem nechať a idem do 12. kola, doberám si kariet 9.
Teraz vám ešte poviem o dvoch akciách, ktoré môžete urobiť a ja som ich počas tejto hry vôbec nevyužila. Tá prvá je presun zvieraťa. Môžete akékoľvek zviera presunúť, ale jedine vtedy, ak samozrejme budete spĺňať znova podmienky toho uloženia zvieraťa a zároveň myslíte na to, že toto zviera mohlo pôvodne byť potravou pre nejaké iné zviera. Takže ak v tomto danom ťahu v ďalšej akcii nedáte na túto pozíciu zviera, ktoré bude potravou pre tie zvieratá, pre ktoré bolo to pôvodné zviera, tak to urobiť nemôžete. Znie to strašne zašmodrchane, ale je to úplne ľahké. A druhá možnosť je, že vymeníte zviera. To znamená, ja to robím tak, že prekryjem pôvodnú kartu inou kartou. Zase ale platí, že musia ostať naplnené všetky podmienky pre prostredie a zároveň pre potravu daných zvierat. A postupujem do ďalšieho kola. Potrebujem 7 nových kariet, aby som doplnila do 10. 10. Opäť dám preč karty s jednotkou a s dvojkou, pretože tam už nemám čo, dokonca ani trojku nie. A potrebujem ešte na 4. úrovni. Ideálny by bol asi ihličnatý les, uvidíme. A máme tu kartu. Takisto by som sa ešte mohla vzdať na platenie kartami, ktoré majú jeden bod, pretože tie už asi nebudem potrebovať. A ja som si všimla, že tohto kuvička vrabčieho ešte nemám a mohla by som ho uložiť do 4. úrovne, do starého lesa. Aha, takže potrebujem, aby to bol starý les. Buď ihličnatý alebo listnatý, potrebuje k svojmu životu vodu, vtáky, plazy alebo hlodavce. Takže keby toto bol starý les, tak v listnatom lese, kde je voda a je tu plas. Takže tu by mohol byť kuvičok, v prípade, že by som z toho urobila starý les, ale kartu starého lesa momentálne nemám. A je to 5-bodová karta, čiže to by bolo fajn ho tam umiestniť. Poďme sa pozrieť, či by som vedela umiestniť medveďa. Ten potrebuje trávy alebo skaly na 2. alebo 3. úrovni. A ja už takúto možnosť nemám. Takže toho by som nechala ako platidlo. Pinka je za 1 bod, je fajn, že sa dá dať tam, kde sa už nedá dať žiadne iné zviera. Môžem teoreticky ju pre tento moment dať sem, pretože potrebuje ihličnatý alebo listnatý les, to spĺňam i za 1 bod, čiže za ňu nič neplatím. A mohla by som uložiť sem namiesto kuvička tohto bociana, ktorý potrebuje žiť v ihličnatom listnatom lese alebo na skalách a k svojmu životu potrebuje vodu vo svojom okolí, obojživelníky alebo ryby. A tu je obojživelník. Takže ak by som túto kartu dala sem, zaplatím za ňu 3, tak sme dobre. No a posledné, čo potrebujeme urobiť, je, že sem dať nejakú kartu prostredia, ideálne starý les a doplniť tam zviera. Mne by sa páčilo mať tam toho kuvička. A aj tu by splňal, pretože v 4., ak by to bol starý les, mal by tam buď ihličnatý alebo listnatý les. Má tam vodu k dispozícii a má tu vtáka a dokonca aj hlodavca. Takže tento by sa mi tam hodil. A tu môžeme vidieť, že líška hrdzavá nemôže ísť do 4. úrovne a likožrút by potreboval ihličnatý les. To znamená, že jeden z týchto dvoch by mohol byť tam. Takže ďalšou akciou v tomto ťahu bude, že vymením tieto 3 karty za 3 nové. A budú to karty prostredia. OK. A zrovna mi došiel listnatý les na tejto úrovni, ktorý by sa hodil práve pre tohto. OK. Takže posledný ťah, ktorý urobím v tomto kole, alebo v tomto kole som už urobila 2 ťahy. A teraz neviem. Áno, dala som pinku a dala som tohto, čiže výmena kariet bol 3. ťah. To znamená, že ja teraz musím otočiť kolo a dobrať si karty 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak aby som mala 10 kariet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK. Takže listnatý les, za ktorý zaplatím 1, 2, 3, 3 kartami. To je moja prvá akcia. A urobiť z neho starý les ma bude stáť ďalšie 4 karty. 1, 2, 3, 4 karty. Kuvička si nechávam a keďže za ňo nemám ako zaplatiť, tak ideme do posledného kola a ja si doberiem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ďalších kariet. Ale keďže kuviček je za 5 bodov, tak ho umiestniť chcem do starého lesa, do ihličnatého lesa, vo svojom okolí má vodu a zároveň potravu. A to aj hlodavce, aj vtáky. Takže kuvička ukladám a z týchto kariet sa potrebujem zbaviť 4. Začnem tými najlacnejšími. 1, 2, 3, 4, pretože to už mám. A ešte stále mám 2 akcie, ktoré by som mohla urobiť a vymeniť niektoré zvieratá za drahšie zvieratá. A napríklad 1, 2, 3, 4 mám na platbu za roháča. Roháča tu nikde nemám. Roháč žije v 3. alebo 4. úrovni, potrebuje ku svojmu životu starý les, listnatý a vo svojom okolí trávy. Takže ak namiesto tejto pinky uložím roháča, nemám ho nikde, nemám, tak namiesto 1 bodu budem mať bodov 5. Je v starom lese, v listnatom lese a má vo svojom okolí trávu. Zaplatiť musím 4 kartami. Skončilo sa posledné kolo a môžem bodovať. Keďže ani jedno zviera sa mi neopakuje, tak získavam všetky body, ktoré sú v oranžových krúžkoch na zvieratách. A keďže sa žiadne zviera neopakuje a zároveň som vyplnila všetky políčka, mám 5 extra bonusových bodov. Tak poďme na to. 5, 9, 14, 18, 23, 25, 28, 31, 34, 36, 38, 40, 42, 43, 44, 47, plus 5 bodov, 52 bodov. Takto sa hrá úplne najzákladnejšia hra BioDio, ak nepoužívame tzv. Náhodné udalosti, ktoré nám prinášajú do hry rôzne zmeny. Napríklad plazy a hlodavce stoja o kartu viac. Tento rok je veľmi priaznivý pre dravé vtáky, ktoré sú prirodzenými predátormi hlodavcov a plazov. Populácie plazov preto tento rok poklesli, takže za ne musíme viac zaplatiť. Alebo
hory, listnaté a ihličnaté lesy. Stoja o kartu viac. Vláda sa rozhodla znížiť počet prírodných rezervácií, čím sa znížila ochrana lesov a vzácnych biotopov na mnohých lokalitách krajiny. Takže za takéto karty zaplatíme o 1 viac. Stoja o kartu menej. Je semenný rok. Tento rok sa urodilo veľmi veľa bukvíc a iných semien, ktoré predstavujú potravu pre vtáky. Tie sa dôsledkom prebytku potravy premnožia, čo zase zabezpečí prebytok potravy pre zdravé vtáky. Takže za tieto karty zaplatíme o 1 kartu menej. A tak ďalej. A tak ďalej. Toto sú špeciálne karty, ktoré sa používajú na hru náhodných udalostí. Je to už taká pokročilejšia hra, ktorú zatiaľ nehrám ani sama, ani s myškom a úplne nám zatiaľ stačí táto verzia, kedy potrebujeme urobiť čo najkrajší, najrozmanitejší les. A to už je všetko. Ahojte.